moje odrodzena, milowane Marie Luise. Mi vitela očavo. Ať kocurom. Vaša kontrapunkcia, stalo sa niečo. Maria Luise ma opoštela dehňu. Jonatán! Jonatán! Musíš byť silný. Musíš byť chlap. Jonatán! My sme tu s tebou. Jonatán! Čakika! Je moja jediným kamarátom. O teba tak dobre otiera Banganča. Ty mala srdienko jak jedno hovado. Bušičku veľkú dobrú. Dve bulvy od malého psíka. Mačanku skrotené. Akorát jedna mašlienka mne teraz nelezla do hlavy. Kto teba dovolila, aby ty mňa? Takto pred celým plenom mojem krstným menom Jonatán nazývala? Kto tebe to dovolila? Kuťakáky, te picíká to na strigitiných hrablách zle zahraná. Te koňov zlak, odpáča, oštepnuté. Hľadala Maria Luisa. Ty ju hľadala, ty ňuchala, ty vyňuchala, doniesla. Ty budeš jako taká hnáta. Hnáta zákona. Ponáhľať a hraniť. Rozumela? Hajda. Hraniť. Jere. Ale čo tu robíme? Maria! Maria Luisa! A ja? Ne! Čo ja? Ja čo? Však za ním! Hľadám! Kodan! Tiho! Dovolte mi odísť! No, za ním! Idem! Ale... Maria Luisa! Maria! A vy čo Maria čakáte? Luisa. Na 39 poďme! Za ním! Pani Grovka! Hľadám! Maria! Luisa! Maria Luisa!